Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie o jazyku JavaScript. V tejto série využívam stránku JavaScript Info, tak hneď na ňu aj prejdeme. Témou dnešnej lekcie budú callbacky, čiže funkcie spätného volania. Veľa akcií v JavaScripte je asynchronných. Napríklad, pozrime sa na nasledujúcu funkciu nahraj skript, ktorá má parameter zdroj. To je adresa, z ktorej ten JavaScriptový súbor sa má nahrať. Takže si ideme tú funkciu nahraj skript vytvoriť v programe VS Code. Otvorím si priečinok JavaScriptko. Tu v súbore index.html si vytvorím tú základnú štruktúru, použijem skratku výkričník, premenujem to na callback, no a dám si tu jedine skript, ktorý mi nahrá ďalší skript, JavaScriptový skript, menom cb ako callback.js. No a tento súbor callback.js vytvorí skript, ktorý pridá presne rovnaký tag s inou adresou do hlavičky. Takže idem si vytvoriť aj ten súbor callback.js cb.js. No a tu si vytvorím funkciu menom nahraj skript. Táto funkcia bude mať jeden parameter zdroj. No a tým zdrojom bude najskôr súbor, ktorý mám z inej lekcie v rámci tejto série. Súbor o poliach, polia.js. No a z toho využijem, dajme tomu, túto konštantu zvieratá. Takže idem do toho súboru callback cb.js, vytvorím si premennú skript, do ktorej si uložím element, ktorý si vytvorím pomocou metódy vytvorElement. Tento očakáva meno tagu a meno toho tagu bude skript. K tomu tagu pridáme argument, zdroj a tým zdrojom bude to, čo nám príde ako argument funkcie pri jej volaní. Skript máme vytvorený, ale musíme ho ešte niekde upevniť. A pridáme ho do hlavičky, takže dokument, hlavička a pripoj tam ten skript. Malo by to byť. No a teraz môžeme ten skript zavolať. Nahraj skript. Zavoláme ho s reťazcom. Polia.js. A v tom reťazci, v tom súbore polia.js je tá konštanta zvieratá. A tu sa pokúsime hneď zobraziť. Uvidíme, že to nebude fungovať, pretože nahrávanie toho skriptu je asynchronné. V tomto čase ešte nebude dostupné. Takže zvieratá to myslím, že bolo. Uložíme to, prejdem live. Zobrazím si konzolu. A vidíme, zvieratá nie je definované. Ale keby som to už napísal znova, tie zvieratá, tak vidíme, že
tejto dobe už to je, ale v dobe, keď som to chcel zobraziť pomocou toho skriptu, to ešte nebolo dostupné. To je vždy tak s tými asynchronnými funkciami. Trvá určitý čas, pokiaľ sa dostaví výsledok, takže všetko, čo nasleduje bezprostredne, za tým, kde sa robí niečo asynchronné, sa vykonáva ešte pred tým, ako dostaneme ten výsledok. Pretože výsledok toho asynchronného volania sa uloží do radu udalosti a dostane sa to na rad až vtedy, samozrejme, keď príde výsledok a vtedy, keď sa vykoná všetko ostatné v tom skripte. Takže aj keby sa tie polia JS nahrali okamžite, tak aj tak sa najskôr vykoná to, čo je na ďalších riadkoch a až potom sa to zavolá. Pozrieme si teraz tú stránku JavaScript Info. No ako ten problém vyriešiť? Tak, že do definície toho skriptu pridáme callback. Callback, čiže funkcia spätného volania. Je veľký rozdiel medzi týmito dvomi parametrami. Parameter zdroj je obyčajný reťazec, adresa. A callback je funkcia. Takže keď je to funkcia, ktorú dodáme samozrejme až pri volaní tejto funkcie. No a keď je to funkcia, ešte nevieme aká, že môžeme volať ten skript, load skript s rôznymi funkciami. Tú funkciu potom zavoláme až vtedy, keď sa ten skript nahrá. Takže tým zabraníme, aby sa nám objavila tá chyba, že hodnota tej premennej alebo konštanty zvieratá nie je definovaná. Keď chceme zistiť tú hodnotu premennej, hodnotu tej konštanty zvieratá, až potom, čo je ten skript nahratý, tak samozrejme už tú hodnotu budeme vedieť. No a prečo tu používame až takýto zápis? Prečo jednoducho nezavoláme to priamo takto? Pretože tá udalosť pri nahratí vyžaduje, aby sme tam priradili meno tej funkcie, ktorú zavoláme. Nie, aby sme ju zavolali. A keby sme tam dali toto, tak to by bolo volanie callbacku. I ten callback len priradzujeme, nevoláme ju. No, robíme to takou obkľukou, že priradíme vlastne tej udalosti pri nahratí funkciu, ktorá zavolá ten náš callback. Takže ideme to tam urobiť a ten callback voláme aj s argumentom script. Takže ideme späť. Takže pridáme ďalší argument callback. Takže skript, udalosť. Ak sa tento skript nahrá, tak až potom niečo rob. Použijeme tu obkľuku cez šípkovú funkciu, ktorá nám zavolá ten náš daný callback so skriptom. Takže toto môžeme dať preč. A môžeme to využiť tak, že tu zadefinujeme ten callback. Takže funkcia, to je anonymná funkcia, vidíme, že som nedal žiadne meno. A táto funkcia nám jednoducho vytlačí do konzoly tie zvieratá. Takže keď zavoláme túto funkciu, tak polia JS pôjde do srdca a do callbacku pôjde táto celá funkcia. Túto funkciu zavoláme s argumentom script. Zatiaľ ten argument script nevyužívame, ale neskôr ho využijeme. Takže keď to teraz uložím a pozriem si do tej konzoly, tak nemám tu žiadnu chybu, pretože zobrazenie tej konštanty zvieratá nastáva až vtedy, keď
je ten skript Polia.js nahraný. No a môžeme si nahrať aj nejaký externý skript. No a tu je ten callback definovaný šipkovou metodou. Takže skopírujem si túto adresu, ktorá mi nahrá lodaž, to je populárna javascriptová knižnica. Jeho hlavnou funkciou tejto knižnice je táto funkcia podtržitko. Takže znova použijem nahraj skript, uložím si tú adresu a skúsim nahrať túto lodašovskú knižnicu skôr. Takže dám nahraj skript. Prvým argumentom bude táto adresa. Takže adresu mám. A teraz ešte treba ten callback. Tu sme ho definovali klasicky pomocou funkcie, funkčná deklarácia. Teraz použijeme tú anonymnú funkciu. Takže takto. A pretože tam bude viacej príkazov, použijem množinové zátvorky. Tu môžem dať bodkočiarku a najskôr si do konzoly vytlačím skript, ktorý som zavolal. Použijem spätné apostrofy, aby som mohol použiť dolar zátvorky. Čím priamo medzi týmito apostrofami získam prístup k tej premennej. A dám tam text, súbor. A teraz dolar, množinová zátvorka, skript, src, súbor skript src je pripravený. No a môžem si vytlačiť do konzoly aj tú funkciu podtržitko. Existuje podobná knižnica, ktorá sa volá podtržitko a lodaš je vlastne ako keby jej iná verzia. Takže môžem to uložiť. Pozriem si teraz konzolu. Skript nie je definovaný na riadku 10. Súbor skript je pripravený, tak môžem ten skript poslať takto. Skript je pripravený, pretože teraz ten callback očakáva skript a ja ten skript využívam. Takže uložím to a už je to všetko v poriadku a vidíme, že napriek tomu, že sme volali lodaš ako prvý, vďaka tej asynchronite nie je zaručené v poradie vybavenia. Skôr sa nahral ten druhý súbor Polia.js, až potom ten lodaš. A tu máme to podtržitko, dáme to preč a pridáme takýto istý riadok aj do toho volania súboru polia. Takže ešte predtým, ako vytlačím tie zvieratá, dám si aj toto a musím tiež použiť ten argument script. Takže uložím to a idem sa na to pozrieť. Vidíme, súbor polia je pripravený, máme tu aj výsledok a je pripravený aj súbor lodaš. A opäť bol súbor polia nahraný skôr ako súbor lodaš. Môžeme sa presunúť späť. No a je možný aj callback
v callbacku. Keby som chcel to poradie zmeniť, že chcem, aby naozaj sa najskôr nahral ten lodáš a až potom súbor polia, tak by som to urobil podobne ako je to tu. Vytvorím alebo zavolám ten súbor nahraj skript nasledovne. Najskôr dám, čo chcem nahrať, potom dám callback. V tom callbacku zobrazím, čo som nahral a hneď priamo tom callbacku znova zavolám ten súbor nahraj skript. A tu je ten ďalší callback. Tak urobíme teraz to. Takže chcem, aby bolo prvé lodaš. Takže urobím toto. A teraz vlastne toto všetko môžem presunúť dovnútra tejto funkcie. Ešte musím nájsť to správne miesto dovnútra tela tej funkcie. Takže za toto konzole lock. Takže ideme nahor. Ešte vyššie, už by to malo byť tam. Tak ak som niečo nepomýlil, tak najskôr by sa mal nahrať lodáš a až potom súbor polia JS. Ideme sa na to pozrieť. A je to teraz naozaj tak. Najskôr je lodáš a až potom polia JS. To bol callback v callbacku.